Hou, servus ľudia, vítam vás u mimoriadneho videa z iného serveru než VTLS. Konečne funguje. To si zakriem. Tutoriálik taký asi, že to musím preskákať, dám spawn. Sme na letisku v San Fierro. Aha, autoškola a ďalšie veci. Je to náhodné, ja som dneska nemal vôbec pláne točiť video a som ani nevedel, že bude hneď server fungovať. Pri niekom, kto nepozná Craftyho, tak musíme povedať, že Crafty je youtuber, ktorý točí všelijaké sampové série a má vlastný server, kedysi býval aj na VTLS-ku, ale teraz už na VTLS-ku není kvôli tomu, že mal tam nedorozumenia na rozdiel odo mňa s niektorými adminmi, lebo v tej dobe boli niektorí admini dostupy, ktorí síce časom zmudreli. A dneska má vlastný server, na ktorom si ukážeme aj my hru. Môžeme sa aj zaregistrovať na webu Craftyho Parba. Pažba, tak to skúsime. No, pre nás je podstatné získať občiansky preukaz, jak to Crafty ukazoval. Samozrejme, server je luxusnejšie prepracovaný, jak VTLS-ko, čo som chválil dosť. A dosť je inteligentné na tom, na rozdiel od VTLS-ka. A robia tu všelijaké randomy a tak. Otázka, či sa môže hrešiť v čete, to neviem. Takže moje videá budú nakoniec z tohto serveru, takže sa báť nemusíte. No, niekto to tam píše, tak a nič. Ale budú aj z VTLS-ka. V tohle som mám pláne už čoskoro natočiť, len fakticky si ja vôbec nepamätám tu ECJ. Aha. Chce zamestnávať sa všelijaké karty. Vôbec si nepamätám, jak to mal ten Crafty. To je Rider voláča, keby. Neviem, či to je toto ten úrad. Úradnice. Kedysi fungoval ešte jeden Craftyho server s názvom Craftyho reálny svet, ale ten nejako vyplí, lebo niečo tam blblo, že, alebo čo, ja neviem. Takže bol akože nefunkčný v momentálnej dobe, čo je trošku škoda. Neviem, kde je ten úrad, to je asi ten, neviem, ktorý. Kedy sa to dalo zamestnať aj za zlodej aut, ale dneska ako bez občianskeho či jakého preukazu. V realite sa to vybavuje na polícii, tak som zvedavý. Je tu ako fízlárna otvorená. Zamestnaní policisti, tak to je nič. Môžeme sa uistiť, jak to funguje v aute.
psychologické. Zasi bez vodického prúkazu nevieme žiť. Jeden podobný príkaz v Vatelskom. No, pravidlá, zamestnaní gangy, hitman, export vozidel, ale majú to takto. Boli veľa vecí čerpali z Vatelska, aké je zakázané používať karty, akékoľvek rôza jednoduché programy. Zamestnaní gangy, export, vozidel, odtihy. Príkaz neexistuje, tak ja neviem, čo mám robiť. Radnice. Nič. Strich, pokiaľ nezistím, čo je vo veci. Tak postrihol som späť, pozeral som si Craftyho video, že ak to funguje a jedeme na vec. GTA 5 už to lepšie. Aktivujem. Mám aj toto. Dúfam, že není nejako zakázaný extra. Keď sa musíme postaviť, vysvetlím to lepšie, na toto ičko dáme lomeno to, čo tam je písané. Radnice. To som nevedel, takže sa omlúvam. Zoznam zamestnaní a kúpime si občiansky preukaz za 15 dolárov. Dáme kúpiť. Zakúpili ste si občiansky preukaz za 15 dolárov. Ďalšiu vec, čo ideme spraviť, si vodičák. Skúsime ísť na starom aute, len sa bude... Je logické, že bude sa proste zlovládať, je tam 100 paliva. Lakama.
Neviem, jak sa štartuje. Prisahám. Mám tu rovnaké ono jak na Vetelesku, čo sa obľúvam. Príklad neexistuje, tak si dáme meno Health. Vozidla. Aha, motor. Takže... Akože vždy sa dá šoférovať, je logické, že bez vodického preukazu to nebude bohviečo, lebo akože šoférovať neviete. Ale aj v realite bych to bral ako za normálnu reálnu vlastnosť ísť autom na čierno, keď není blízko kolo. No, to takto dopadá, že likvidujem tu crafty mu celý server. Ups, to dajem dobré. Tak to by bolo dobré, no. Ja som ako... Idem si robiť akože vodičak do autoškoly, hej. To sa dá aj na Vetelesku, ale logické, že keď je to kraftivá pažba, že... Nie, pažby, tak ja som taký frajer, že sem dolezem rovno na aute. To by ani Zeddy neudelal, ani Byron, len ja. Proste ja. To... Ja ešte to točím cez rok. Tu nemajú chatbot, ale adminbot. Máme no autoškola zase. To sa mi ľúbi. Jeden vodičák. Dobre. Musím vypnúť hudbu kvôli právam. Už začíname test. Není to až tak zložité, jak je v samotnom príklade singleplayery. No. No tak neviem, či sme to mali nabúrať, asi ho neprejdeme. Potom škoda 2 litru. Otázka, že keď ho náhodou by neprešiel, ja už tu nemám 2 litry na začiatek, jak mal príkladne crafty. Aha. Ono ma to ešte dáva robiť test aj von, to sa mi ľúbi, že nelen v autaráli.
Takže my ho asi prejdeme, to je logické. By nás to nepustilo von, keby sme spravili chybu, aj keď sme rozbili auto. Ja možno aj prejdeme, ale ja si myslím, že prejdeme. To je akože trošku na hovado, že učia akože nových hráčov, nových autoškolákov jazdiť v autoškole v protismere. To je trošku drzé. A najmä tu jazdím viac jak 50-ko, čo prikračuje maximálne povolenú rýchlosť. Jak ich v Čechách, tak i na Slovensku. No už idem viac jak 100. Aspoň je dobré, na rozdiel od VTLS-ka, tu si vidím tachometer. To ani v singleplayeri nie je taký luxus. Tak aspoň viem, koľko jedem. No to by som asi aj ja spravil do autoškoly, na rozdiel od singleplayeru je tuto v multiplayer sampu takéto, že akože urobili to dobre chalani na Crafty o pážbe. Akože chalanom sa dobre podaril server. Dobre toto urobili. No logické, že nájdem cez námestie. Taká pomotávka trocha. Stav vozidla 78%, ja si myslím, že keď není rozbité do nuly, tak ako by som ten vodičák mohol spraviť. V realite neexistuje, že by ho tam rozbil, to je proste neuhrateľné niekedy, takže... Ale možno chalani to nejako lepšie vymysleli, čo ja viem. Že sa to mohlo dať uhrať, ale ja som to nejako nahneď som tam roztreskal auto, ja som hovadom. Eto víte. Točím to len naraz, lebo v pravidlách je, že teraz zároveň, popri tomu zajak začínam, že nesmie mať viac jak jeden server, ale v prípade pri natáčaní možno by povolili, ale akože asi ani moc ne, lebo tento server ešte si dosť točí samotný Crafty. Takže ja si to takto a dám odkaz, aby ste si z tohto serveru mohli. Čo, spravil som ho? Ja vôbec neviem, ako mi zobrali auto. Ja nevím. Teďko. Tak ideme na to, no. Skúsime to. Získal som 250 XP od vonkov se si achievement zahnať si židický prúkaz, takže asi... No dobre, no občianku mám židický, dobre. Takže vyhral som ho nejako, dobre, aj keď som im pokazil auto. Zapneme motor. Toto je dobre, luxusné. Nalo sa na metrase. Obraz. Logické. A ideme sa nejaké zamestnanie si skúsiť. Ja viete, že milujem robiť policistu, ale... Na novom servery. Bych skôr skúsil niečo inakšieho, takého... Inakšie, jak policista. Výkladne tak... Až. Otázka je, jak si na serveru môžem zohnať príklad mobil. Ďalšia otázka, či sa tu dá ísť aj mimo, než v Los Santos.
Ale ako chalanom by som dal jeden dobrý nápad, mohli by tu vymyslieť ešte také zamestnania, že dá predávať burger shotu alebo také, ne? Skôr tak kulové. Bol rád, keby bol aj na Vetelesku. Fakticky neviem, kde sú tu tie zamestnania, hľadám tu, blúdim. Pokiaľ len tento server je, tuším len v Sanfieru a niečo je, že môžete ísť mimo nejaké tie misie a ostatné nič, ale tuším ideme na úrad, lebo na úrade bolo, kde sú čo, kde sa mám ako zamestnať. O takto vo večerných hodinách to bude asi rovnako so serverom, jak na Vrtovesku, že podľa mňa, že sa mi neoplatí robiť policistu a takéto. Občiansky mám kúpený. Seznam zamestnaní, zvoliť. Písca, poslíček, rýbač, hasič, zásobovač, zdravotník, policista, autobusák. A to bych mohol. Takže môžem skúsiť zamestnaní a dáme hasič, uklízeč, zásobovač, to som ešte nerobil. Neviem, čo to je. Možno, že to je to, čo bolo kedysi na Vrtolesku, ale bolo to zrušený a... Kurník šopa. Dúfam, že tam je tá hudba chránená právama, lebo ma trapí zásobovač, neviem kam to jedeme. Ale bude to asi niekde v SFA, sa stavím. Kde inde by to logické, že by bylo. Bo rušno židičke by bolo, tam je také Z-ko, jak Z-y. Ja Z-y mal kedysi točiť s Craftym, ale na ho vysral. To bolo čo zásobovač, to tam nebude drogový. Máme no oblečený. Meno. Oni to urobili, aby to nebolo ťažké ani pre Slováky, ani tak. Na ten moment zamestnaní zásobovať príkazné misie, spustite misi, môžete podať výpoveď, príkazné výpoveď. A typické keci. Vezme si túto cool dodávku. Zapnem motor. Počkaj, ja nemôžem cúvať? A už môžem cúvať, dobre. My ideme do nejakého checkpointu. Blízko sa mi zdá, že je ten checkpoint. Tak ale tak toto zase urobiť nemuseli, že musím ísť po kolajak. Kúsek. Dobre, náklad vyložen, pokračujte do cieľa checkpointu. To je niečo ako kuriér, fakticky. A to by mi stačilo na to aj Nissan Qashqai, a ne takáto dodávka. No Qashqai ne. To len tak ironicky. Skôr nejaká Toyota
staršia, keď je to San Andreasko, nebola na škodu, alebo nejaký Pežor partner, ale starší by tiež nebol na škodu, ten tiež je dobrý na takéto vecičky, najmä tape. Ale ja tu musím dodávkou, jak hovado, stačil by mi len osobák. Dobre, ja si možno vyzerám byť moc náročný, jednak Crafty tam vytvorili naozaj reálne staršie auto do San Andreaska. Viete, že Crafty kedysi tvoril aj módy do singleplayeru, tak jednak tam vytvorí toto a budeme to mať vonom. Že budem moci ísť na akom auto chcem a na dodávke. Že minikurier. Zásobovač a minikurier. Že by to nám tam bude dávať potom, že kaška je ona, že si bude môcť vyberať auta, to by bola prdel, že akože naše slovenské na tú misiu. Až by tam ani neboli. Aha. A toto ja zásobujem aj one. Ale toto je na VTLS-ku, čo vidíme práve, to je jedno z nebezpečných oných. Bezpečnostní pracovníci, nie? No Dari, ti potrebovala by to opraviť auto. Vá, vá, vá. No, kamoške som ešte nestihol natočiť tohto video, keď mala ten meniny, ja som natočil z iných oných. Ale nevadí. O rok. Alebo k narodkám. Som ani nevedel, že Crafty Opažba vôbec ešte existuje. Teda vedel, nevedel som, aby mi nešla. Minule som skúšal a nešlo mi to. A teraz ide, asi možno mali vypadnutý server. Chlapci, lebo im to sem tam vypadáva. Preto aj tie misie, ak majú, tak oni ich robia dosť tak. No a šlo na kola do checkpointu. A pak by mi stačil na to aj Qashqai, myslím, ne Qashqai, ale one. Rau, toto je Rau. Lepšie ak Nissan Qashqai. Podľa mňa niečo od Renaultu. Alebo stačil by aj Škodovka Rapid Spaceback na takú vec. A na to sú aj tak najlepšie Toyoty. Kračujete do dačieho checkpointu, kurník šopa. Ale aspoň na VTLS-ku vidíte, tam nemáte takéto misie, že len jazdíte. A keď už jazdíte, tak to máte také, že buď potrebujete hráčov, alebo ne, že rozvážate tu píci. A to sú také, podľa mňa, zamestnania, že ne sú také, akože sú dobré, ale to máte také vymakanejšie skôr, jak... Na tom VTLS-ku je to tiež zábava, nehovorím, a to mňa to baví osobne, ja proti VTLS-ku nemám ho, ne? Má síce aj zlé názory na VTLS-ku, ale na určitých ľudí, čo na ňom hrajú, ale... Ja si myslím, že Crafty Opažba je skoro aj GTA 5, ale ešte aj vymakanejšia od GTA 5. O niečo. O GTA 5 má všetko na hovno. A ten tam hreší a jeho to nepozeruje, takže... A dvakrát to napíšal a ty, ja sa čudujem, že tu to nedondí. Jo, Vin Diesel. To sa povie po slovensky, ak som hlavne hovoriť. A mám 6010. Môžem za to, že sa tu vozím v dodávke. Je to dosť slušné. A minul som im pár paliva. A teraz im dodávku zlikvidujem. Ovado. Ale akože keď není na serveru ľudí, podobne jak na VTLS-ku, tak aj tu máte takýchto ešte misií viacej, ktoré môžete robiť v noci, príkladne jak ja teraz a nikto vás pritom neotravuje. Takže to je dobré. Chlapci aspoň vymysleli viac toho.
plus tejto misie aj tu s ním sa dajú robiť, aj že môžu ich robiť viacerí. Takže je to o mnoho výnimočnejšie, akože... Takže ako tak, no. No dobré ľudia, to je akože podobné pre Craftyho pažbu všetko. Zajtra natočím hneď vrtolesko. A ešte toto dám medzi tým spracovať. A majte sa krásne. Užívajte si život bez repu a zdar akcii u ďalších videí. Čau.